V nedeľu 8. mája sa v Žiari odohral turnaj mladších žiakov. Basketbalisti v nižších vekových kategóriách nemajú svoju vlastnú súťaž, a tak herné skúsenosti získavajú na prípravných turnajoch. Jeden z týchto turnajov sa odohral v nedeľu 8. mája v Žiarskej Zuzarene. Niekedy v septembri vznikla myšlienka, že by naši hráči mohli získavať herné skúsenosti aj takýmto turnajovým spôsobom. Oslovili sme mesta z Handlovej, Bánovce a Sereď. A vlastne naša kategória U12, keďže nehrá súťaž, sú toto jediné zápasy, kde sa môžu porovnávať so svojimi rovesníkmi. Slovo rovesník si beriem tak z rezervou, pretože naša kategória sú to 12-roční chalani, kým naši súperi hrajú väčšinou s 13-ročnými, lebo túto kategóriu nemajú pokrytú hráčmi. Prvý turnaj bol v Handlovej, ďalšie sa chystajú v Bánovciach a v Seredi. Na turnaj sa teda zúčastnili domáci Žiar, ŠBK Handlová, BK Lokomotíva Sereď a BBK Bánovce nad Bebravou. Prvý zápas odohrali žiarske basketbalisti v nedeľu o 9:00 proti celku ŠBK Handlová. Handlovčania vyhrali 54-30. Prvý zápas ráno o 9:00 sme hrali s Handlovou. Bolo evidentne vidno, že Handlová má chlapcov o rok starších, boli fyzicky aj výškovo. Po prestriedaní sa hra vyrovnala a môžeme povedať, že v záverečnej štvrtine sme už boli lepším tímom. Výsledok bol okolo 25 bodov sme prehrali, ale hovorím, toto nie je dôležité. Dôležité je, že naši hráči počas celého zápasu postupne napredovali, opadla u nich tréma a ukázali veľmi pekné momenty, či už v útoku, alebo v obrane. Tam v podstate ani nemám, tú obranu nemám čo vyčítať. V útoku, keď menej lôb strácime, dáme si väčší pozor na prihrávku, tak budeme, hádam, v tomto druhom zápase už úspešnejší. V druhom zápase čakal žiarskych basketbalistov súper BBK Bánovce nad Bebravou. V tomto zápase boli úspešnejší hráči z Bánoviec nad Bebravou a zvíťazili 51-27. Máme za sebou zápas so Žiarom nad Hronom. Pre nás veľmi dobrý zápas. Hral sa v podstate vyrovnaný duel, aj keď skore tak nenaznačuje, ale veľmi dobré súboje sa hrali. Veľa chýb nám to ukázalo, ktoré robíme, ale aj veľmi pekné akcie. V druhom počase sme sa viac odhodlali hrať aj viac hru 1-1, kde sme odskočili superovi a ďaká tomu vyhrali. Môžem chlapcov pochváliť, nakoľko ich zápasová prax nie je veľká a krásne minútu od minúte sa ich výkonnosť zvyšuje. A dá sa povedať, že vyrastla nám jedna veľmi dobrá generácia, ktorá už budúci rok bude hrať súčasné zápasy. Pre nás je ale najdôležitejšie získavať herné skúsenosti. Takže výsledok, či už veľa vyhráme, veľa prehráme, nie je dôležitý. Skôr ten hrácky a herný posun. Samozrejme, tento týždeň sme sa poctivo pripravovali, nasičovali sme nejaké akcie a dúfam, že všetko to, čo vedia tí hráči, pretavia v zápase. V poslednom zápase turnaja sa žiarski basketbalisti stretli s celkom BK Lokomotíva Sereď. Tentokrát sa im podarilo vyhrať a súpera zdolali 76-23.